Ty, ale mal by som sa tu kdesi ubytovať, pretože fakt nechcem spávať v aute ako doteraz. Prečo idem dozadu, ako sa mi to pokazilo? Chceli by ste sa ubytovať? Mohli by ste na 3. poschodí rovno. Aha, ešte k tomu televízor, to je dobre. A tento tu parkuje tiež Super John? Čau. Ty čo tu robíš? Dobre, takže ja už idem odbočovať, len úplne si dobre nepamätám, že kde to je. Čiže ja si to idem otvoriť navigáciu. Odbočte doľava, potom odbočte doprava. Navigácia mi to tu už hovorí. Odbočte doprava. Sem. Dobre, teraz mám ísť tuto. Pokračujte rovno. Dobre. Tak. Odbočte doľava. To už viem, čo je. Tu už len rovno pôjdem, dobre. Tentokrát nezaparkujem na to hento parkovisko, kde som parkoval, ale zaparkujem do dolného. Červená. Dobre, už ide byť zelená. Tak, odbočím sem. Tak a idem dole. Čo sa mi tu deje? Mám pokazený volant, musím si kúpiť potom nové auto. Dobre, a zaparkujem tuto. Vedľa toho Super Johna, ona si už je doma. Škoda, nestihol som chcel ísť ešte s ním s výťahom. Že zamknem, tak a môžem ísť. Dobre, takže dám 3, idem na 3. Tak, už som tu. A čau, ty čo tu robíš? Čau, ja som išiel na 3, že sa ešte rozlučím, vieš. Aha, dobre, tak teda maj sa dobre. No, tak čau. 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 Idem na 4. Ja idem k sebe domov, takže odomknem, tak. OK. A zatvorím. OK, ja som zabudol tašku v aute. No nič, musím ísť dole. Dobre, už som tu. A idem rýchlo. Dobre, nákup. Tak. Tak toto som nečakal, že sa mi stane, že takto zabudnem nákup. Dobre, takže nákup som tu položil. Teraz zoberiem. Dám si pizzu. Tak. Dobre. Tak a pizzu položím sem. A zoberiem si odtiaľ kúsok. A? Volá mi Super John. No, čau. Čau. Čau, že čo keby si išiel so mnou na bowling? Na bowling? Vieš čo, dobre, dojem pizzu a prídem. Ale zajtra, veď už začína večer. Máš pravdu. Dobre, tak zajtra, o koľkej? Hneď ráno. Dobre. Prídem pre teba. Dobre. Tak vidíme sa, čau. Ahoj. Ňam, výborné to je. Už som to dojedol, dobre. Tak vypnem televízor a tak a idem do spálne. Tak zatvorím dvere. Jaj, dobre, takže idem spať, už je veľa hodín. Čo? Kto zvoní? Rýchlo. To bude asi kuriér, alebo ja neviem. Počkaj, kuriér do hotela. Áno, už idem. Super John. Čau, ten bowling. Jaj, prepáč, ja by som spala aj do 12. Idem, len si zoberiem niečo na jedlo a idem, hej? Dobre. Ja si zoberiem takú sušienku, to je jedno. A idem ju zjesť. Hej, už idem. No. Dobre, poďme. Poďme na parkovisko. Dobre, tak poďme. Ideš mojim autom, alebo ja tvojim?
Ako ty chceš. Tak idem ja tvojim. Dobre. Dobre, môžeme ísť. Takže takto. Dobre, a ty vieš, kde to je? To úplne nie, ale podľa navigácie by to mal byť hneď vedľa hotela. Počkaj, tak to sme nemuseli ísť autom, nie? A vlastne hej, no. Ty počúvaj ma, na čo sme išli autom? Kde chceš zaparkovať? Ja neviem, ja idem takto sem. Dúfam, že tu nepôjdu policajti. Tak to dúfam aj ja. No poďme si teda zahrať ten... Bowling! Ty to, koľko je tu tých hier, wow. Á, to je ten bowling. Tak to vybav, no, ja tu čakám. Dobre, vybavený, my máme tieto dve na kraji. Táto a tá vedľajšia? Hej. Dobre, takže ja si zoberiem. Dobre, takže idem to vyskúšať. A hej. Počkaj. Neviem, kde som to ja dal. Dobre, koľko som ich dal? Som dal všetky? Asi. A nie, 3 mi zostali. Dobre, tak ja si to zoberiem ďalšiu loptu. Kurník, ja som to dal zase na bok. Ja! Ja to moc nejde. Ani mne. Počkaj, tam nič není. Ja. Dobre, tak to sa mi moc nepodarí. Dobre, teraz idem znova, že? Ešte tieto musím trafiť. Ukazuje tu niekde skore, alebo niečo také? A nie, neukazuje. Škoda. Nie. Počkaj. Ja sa tam fakt neviem trafiť. Ty zás mi jedna zostala. Ja sa tam neviem trafiť. Aha, mne 2 zostali. Počkaj, tie by som mohol dať, nie? To čo? Vidíš niečo? Je tu akási tma. Prečo sa zaslo? Oni nás zamkli. Do keľu.